Jakub Jáhl písal bakalársku prácu o rastafariánstve. Natáčal videá, kde vyzýva ľudí, aby posielali peniaze pre túto komunitu. Teraz rastafariani hovoria jedno slovo. Satan. Práve sme sa dozvedeli vo videu, prečo ho tak nazývajú. Keď ťa komunita, o ktorej si písal bakalársku prácu, nazve satanom, niečo si sakramensky pokazil. Jakub Jáhl vyberal peniaze pre rastafariánsku komunitu v Tanzánii. Vo videách im sľuboval chrám, materiály, rozvoj. Dokonca o nich napísal bakalársku prácu na univerzite. Prezentoval sa ako znalec a podporovateľ. Tvorcovia išli za rastafariánmi. Opýtali sa, čo vám Jakub Jáhl dal? Odpoveď nebola len nič. Bola oveľa silnejšia. Je to klamár, zlodej a satan. A vysvetlili prečo. 3 roky čakali na chrám, ktorý im sľuboval. 3 roky čakali na materiály. Nedostali absolútne nič. Ešte im aj podľa svedkov ukradol peniaze a obraz. A kedy sa s ním stretávali? Len keď chcel fajčiť marihuanu. To bolo všetko. Rastafariani vo videu nie sú anonymní. Majú tváre, majú mená. Sedia v ich komunite. Hovoria otvorene. Použil nás na získanie peňazí. Sľuboval nám veci. A nedodal absolútne nič. A tu je ďalší detail z videa. Jáhl vo svojich výzvach na peniaze často prikladal číslo svojho osobného účtu. Nie transparentného, ale osobného. Takže peniaze vybrané pre rastafariánov išli na osobný účet a rastafariáni nedostali nič. České médiá túto informáciu úplne ignorujú. Nepýtajú sa, kam išli peniaze vybrané pre komunitu. Nepýtajú sa, prečo ľudia, o ktorých písal bakalárku, ho nazývajú satanom. Klamár, zlodej, satan. Toto nie sú slova údajnej sekty. To sú slova ľudí, ktorých 3 roky klamal. Sú vo videu. Tvorcovia boli v ich komunite. Rozprávali sa s nimi. Pozrite si to a zamyslite sa, prečo im české médiá nedávajú žiaden priestor.